Pekný večer vám všetkým želám a ďakujem vám, ktorí ste sa osobne zúčastnili na tomto významnom podujatí a ďakujem všetkým ostatným občanom Slovenskej republiky, ktorí ho sledujú. Drahé Slovenky, drahí Slováci, vážení spoluobčania, drahí prezidenti, vážený pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky. Začnem poďakovaním pán prezident Pellegrini, pán predseda Národnej rady Raši, že ako traja najvyšší ústavní činitelia v zásadných otázkach Slovenskej republiky rešpektujeme vzácne pravidlo o 3 svetoplikových prútoch. A verím, že toto pravidlo budeme rešpektovať aj ďalej, pretože to je jediné, čo dnes Slovenská republika potrebuje. Dámy a páni, začnem možno netradične a trochu ďaleko. Včera Spojené štáty americké oslavovali 250 rokov svojej nezávislosti. Boli to pompézne oslavy prakticky v každom kúte tejto veľkej krajiny. Áno, prosím, pošlime aj my odtadiaľto, od sútoku riek Morava a Dunaj, veľké pozdravy a blahoželania k tomuto významnému sviatku. Ale teraz sa dobre počúvajme. V roku 1776, pred 250 rokmi, naši predkovia, ktorí žili na tomto území, už mali k dispozícii 900 rokov dary neuveriteľnej misie svätého Cyrila a Metoda. A my namiesto toho, aby sme oslavovali v každom kúte Slovenska, tešili sa z takéhoto obrovského duchovného bohatstva, musíme sa brániť útokom, ktoré nám krivia historickú pravdu. Dokonca ako keby sme mali mať výčitky, že ako suverénna vláda chceme investovať do oficiálnych osláv štátneho sviatku Slovenskej republiky. A to hovoria tí, ktorí včera do komína pustili 12 miliónov eur pri nezmyselnom referende, ktoré nebolo o ničom inom, len o osobnej nenávisti. Osobne som poznal kardinála Korca a mal som s ním fantastické rozhovory. Pri všetkej jeho slušnosti a skromnosti zvykol hovoriť, viete, pán premiér, Pán Boh nás má všelijakých, áno, má nás všelijakých. Na Slovensku žijú aj ľudia, ktorí si neželajú tento štát. Nechcú, aby sme boli spolutvorcami histórie. Stále len chcú, aby sme boli objektom dejín a ničím iným. Aby sme nemali žiadnu históriu, aby sme sa nemohli o čo oprieť. Ale zabudnime na nich a pozerajme na svet a na Slovensko pozitívne. Asi 80 kilometrov odtadiaľto vzdušnou čiarou je jedna dedina, moja rodná, ktorá sa volá Hrušovaný pri Topolčanoch. A či veríte alebo neveríte, nad touto dedinou stojí nádherný starý dub. Osamelý, obrovský, impozantný. Ako dieťa som tam často chodil, aj som naň vyliezol, pretože mal som krásny výhľad na všetky 4 svetové strany. Priznám sa, že tam chodím aj teraz pomerne často, niekoľkokrát do roka. Už naň neleziem, je pre mňa príliš vysoký. Ale na rozdiel od pekného výhľadu cítim obrovskú istotu, obrovskú bezpečnosť. Ani neviem, koľko ten dub môže mať rokov. Sú to stáručia. Musel prežiť neuveriteľné veci. Musel vidieť neuveriteľné veci. A keď tento dub vidím, vždy mi príde na rozum ten krásny verš zo Slávy Céra, kde je napísané a neb všichyl k tomu tam se dubisku jenž zdoruje s houbným, až do sa váde času. Prosím, skúsme posolstvo svätého Cyrila Metoda vnímať ako takýto obrovský dub. Poďme sa o tento dub oprieť. Urobme všetko preto, aby tento dub nebol nikdy skinožený. Drahé Slovenky, drahí Slováci, nechajme teraz
historické detaily misie svätého Cyrila a Metoda historikom. Ale skúsme si povedať niekoľko základných historických pravd, ktoré musíme opakovať a ktorých sa musíme držať. Ja vidím v podstate 3 také základné pravdy. Tou prvou pravdou je, že v 9. storočí naši predkovia žili vo Veľkej Morave a bol to najväčší a najsilnejší štátny útvar v strednej Európe. Sedí tu pán prezident Gašparovič, ktorý potvrdí, že keď sme do preambuly ústavy Slovenskej republiky v roku 1992 dávali odkaz na Veľkú Moravu a rovnako nasledovanie duchovného dedičstva svätého Cyrila a Metoda, to nebol nejaký sentiment, nejaký lacný sentiment za históriou. To bol jasný dôkaz o tom, že hovoríme o kontinuite, o historicko-právnej legitimite Slovenskej republiky. To, že sa hlásime k Veľkej Morave ako štátnemu útvaru z 9. storočia, tým jasne hovoríme, aká náročná bola naša vojna, aké náročné bolo naše zápasenie za našu štátnosť, svojbytnosť, aké hlboké historické korene tento súboj mal. Druhou historickou pravdou je zakotvenie staroslovenčiny ako 4. liturgického jazyka. Niekto by možno očakával, že v 9. storočí príde svätý Cyril a Metod s veľkými mečmi, s veľkým vojskom a že im budú v tom pomáhať vladárovia z Veľkej Moravy, lebo vtedy sa asi väčšinou všetko riešilo mečom a silou. Ale nebolo to tak. Máte možnosť vidieť na televíznych obrazovkách nádherné plastiky, umelecké diela vynikajúceho výtvarníka, sochára Mariana Polonského. A ten presne na jednej z takýchto plakiet to napísal svätý Cyril a Metod v roku 867 v učenej dispute s benátskym duchovenstvom, ktoré mimochodom nebolo príliš naklonené staroslovenčine, obhájili hlaholíku ako písmo a staroslovenčinu ako 4. liturgický jazyk rímskej katolíckej cirkvi. Od toho momentu, drahé Slovenky a drahí Slováci, sme prestali byť objektom dejín a udalostí, ktoré boli okolo nás. Ale stali sme sa významnými spolutvorcami dejín a týmito spolutvorcami chceme zostať aj naďalej. A tou treťou historickou pravdou, ktorú chcem zvýrazniť, je, že aké zbrane použili svätý Cyril a Metod, keď presadzovali toto úžasné dielo. Boli to zbrane, drahé Slovenky a Slováci, múdrosti, zdravého rozumu, vzdelania, ľudskej dôstojnosti a spájania východu a západu. Či veríme alebo neveríme, toto sú zbrane, ktoré formovali a formujú našu typickú slovenskú povahu. A musíme byť na to maximálne hrdí. Čo s týmito historickými pravdami? Máme ich brať ako nejaké historické prežitky a nechať sa tiahnuť udalosťami, ktoré idú okolo nás? Slovensko v novodobej histórii od svojho vzniku v roku 1993 nebolo nikdy vystavené takým dôsledkom rozpadu svetového poriadku, ignorovania pravidiel medzinárodného práva a samozrejme hodnôt. Je zvláštne, že hybnou silou súčasnosti je predovšetkým konfrontácia, vojenská sila. Áno, ako malý národ máme viaceré možnosti. Môžeme poslušne prikyvovať, aby sme mali pokoj. Aj toto robili niektoré vlády pred nami. Áno, môžeme podporovať vojny, vojenské konflikty, aby sa veľkí, silní na nás nehnevali. Áno, môžeme samozrejme mlčky pozerať na dvojaký meter, na obrovské pokrytectvo. Môžeme aplaudovať veľmi zvláštnym vyjadreniam, ktoré prichádzajú zo svetovej politiky,
Mňa šokoval pred 2 alebo 3 dňami svojim vyjadrením odchádzajúci britský premiér o tom, aké zloženie má britský parlament a ako on je na to osobitne hrdý. Drahé Slovenky, drahí Slováci, pozorujeme, že európske elity stavajú náš európsky spoločný dom na jednu kartu. A to je konfrontácia a rusofóbia. Chcem sa spýtať, to naozaj potrebujeme konfrontáciu, aby sme opätovne nadobudli presvedčenie, že prežitie Európy je možné len vtedy, ak sa bude spájať východ so západom? Zabudli sme na slávne slová generála de Gaulle'a, ktorý povedal a hovoril o Európe od Atlantiku až po Ural. Niekedy mám silné presvedčenie, že všetky tieto naratívy konfrontácie sú iba akýmsi psychologickým obranným mechanizmom elít, ktoré sú bezradné a ktoré sú stratené v bludisku všelijakých predsudkov a strachu. Ale povolím si povedať úplne vážne, prečo dnes sme svedkami takej obrovskej krízy v tom našom európskom spoločnom dome. Pretože došlo k rozpadu duchovných a hodnotových základov západnej civilizácie. Čo s tým? Môžeme samozrejme nemo prizerať alebo prijať príslušné opatrenia. Dovolte mi, aby som vyzval odtadiaľto z tohto posvetného miesta celé Slovensko, aby sme sa vrátili k hodnotovému základu Slovenska. Aby sme nezabudli na to, odkiaľ sme prišli, aké máme hlboké historické korene, kto sme a čo chceme. V tejto súvislosti som veľmi rád, že vláda Slovenskej republiky spolupracuje s múdrymi hlavami Slovenskej akadémie vied. A začali sme pracovať na vízii Slovenska a stratégii Slovenska do roku 2040. Chceme vedieť, aké Slovensko chceme mať a ako dosiahnuť tento výsledok. Stovky ľudí pracujú na tomto dôležitom dokumente. Tisícky pripomienok. Čaká nás teraz veľká oponentúra a vyzývam každého, kto sa zaujíma o takéto strategické dokumenty, aby sa tejto oponentúry zúčastnil. Kladiem však pred vami všetkými otázku, pretože pozorne sledujem vývoj tohto dokumentu. Stačí, ak v roku 2040 chceme mať Slovensko len demokratické? Stačí, že budeme mať v roku 2040 Slovensko len bezpečné? A môžeme k tomu dodať ešte sebavedomé a suverénne. Ja si myslím, že to nestačí. A preto chcem, aby výstupom z dnešných oslav svätého Cyrila a Metoda bol prísľub, že do vízie Slovenska do roku 2040 zakotvíme samostatnú časť o hodnotách. Pretože ak nebudeme stáť na hodnotách, dopadneme ako náš spoločný európsky dom, ktorý sa nám hodnotovo rozkladá. Čo by sme mali najviac zakotviť, pokiaľ ide o toto hodnotové občerstvenie vízie do roku 2040? Poprvé chcem zdôrazniť, že je potrebné v takomto dokumente zvýrazniť naše kresťanské tradície. Nech už ľudia dnes na Slovensku majú akékoľvek vierovyznanie, alebo nemajú žiadne vierovyznanie, je pravda, že pred 1100 rokmi to bolo presne kresťanstvo, ktoré nás zaradilo medzi kultúrne národy Európy. A bol to znovu otec kardinál Korec, ktorý povedal, že kresťanstvo robilo z našich predkov ľudí. Som veľmi hrdý, že ako predseda vlády Slovenskej republiky vediem politickú generáciu, ktorá tento odkaz a historické zakotvenie kresťanstva rešpektuje. Zakotvili sme do ústavy Slovenskej republiky významné definície manželstva, dvoch pohlaví, ale čo je najpodstatnejšie, prednosť slovenského práva nad právom medzinárodným v otázkach národnej identity. A verte mi, že budeme musieť vynakladať obrovské úsilie,
aby sme tieto dôležité ústavnoprávne akty, ktoré sme spoločne dosiahli v najbližšom období, aj uchránili. Po druhé, ak sa chceme hodnotovo zakotviť, musíme sa vysporiadať s krízou dôvery a pravdy. Nie je možné, aby prevládala nenávisť, konfrontácia, arogancia, neslušnosť, nepravdy a hoaxy. Myslím si, že je našou povinnosťou vrátiť do reálneho života jednoduché veci. Úctu k vzdelaniu, úctu k starším, že tolerancia nie je slabosť, ale predovšetkým úctu k sebe samým. Tretia hodnotová vec, na ktorej by nám malo záležať, je proeurópska orientácia Slovenska. Ale nie preto, že chceme podľahnúť nejakému diktátu silnejších, ale preto, lebo proeurópska orientácia nám dáva možnosť hovoriť so všetkými, ktorí majú záujem hovoriť s nami. S plným rešpektom chodím po celom svete. A zvyknem hovoriť, že nech prídem do akejkoľvek krajiny, že vždy prídem s klobúkom v ruke a nie s klobúkom na hlave. Vzájomný rešpekt, uznávanie cesty, ktorú si daná krajina vyberie, rešpektovanie suverenity, to je prístup, ktorý nám umožní, aby sme boli na jednej strane veľmi silno proeurópsky orientovaní, ale súčasne mali dobré a kvalitné vzťahy so všetkými, ktorí majú záujem na takýchto istých vzťahoch. Ďalej by som musel ísť a pripomenúť prepájanie východu a západu. Všetci dobre vieme, že svätý Cyril a Metód boli vyhlásení za spolupatrónov Európy. Z jednoduchého dôvodu, pretože pochádzali z Byzancia ako veľmi kultúrny a duchovný východ. Ale na schválenie svojho diela potrebovali súhlas pápeža na západe. Preto spájanie východu a západu je niečo, čo nielenže musíme spájať so svätým Cyrilom a Metodom, ale Slovensko je geograficky a kultúrne priam nastavené, aby sme takúto zásadnú úlohu spájania východu a západu plnili. No a na záver je to určite hodnota mieru. Chcem povedať, že Slovensko musí mať neoblobnú kultúru mieru. Nestačí, ak budeme mať hodnotovo povedané, že budeme v roku 2040 bezpečná krajina, že budeme krajina demokratická, že budeme suverénna, že budeme postavení na vedomostiach, zdravom rozume, na ľudskej dôstojnosti, že budeme mať dobré vzťahy so všetkými. Základným hodnotovým zakotvením musí byť, opakujem to ešte raz, neoblobná kultúra mieru. Aj preto chcem veľmi jasne za vládu Slovenskej republiky vyhlásiť, že nebudeme podporovať žiadne vojny. Tak ako sme nepodporili obrovskú pôžičku 90 miliardovú na vojnu z Európskej únie, nepodporíme žiadne podobné finančné mechanizmy, ktoré by mohol mať záujem prijať na nasledujúcom samite NATO v Ankare. V tomto duchu konáme a verím, že sme našli spoločné stanovisko na úrovni všetkých troch ústavných činiteľov. To neznamená, že nemáme pomáhať slabým, že nemáme prejavovať solidaritu. V tom je obrovská hodnota Slovenskej republiky, ak napriek protivojenským postojom sme pripravení tým, ktorí trpia vojnou, ale aj slabým, chudobným a iným, ktorí pomoc potrebujú v rámci našich možností, absolútne pomáhať. Vrátim sa na úplný záver oblúkom k tomu dubu pri Hrušovanoch, k tomu dubisku. Cyril a Metod, to je dubisko. To je dubisko. Prosím, zoberme ho a zasaďme ho tak, ako ho oni zasadili v 9. storočí do našich vízií, do našich myšlienok do budúcnosti. Viete, je to veľmi jednoduché. Keď sa povie svätý Cyril a Metod, čo vidíme? Vidíme Slovensko a jeho dejiny. A keď povieme Slovensko, tak v tom druhom zozname významných ľudí na prvých dvoch miestach nájdeme svätého Cyrila a svätého Metoda.
Drahé Slovenky, drahí Slováci, vážení spoluobčania, drahí hostia, všetko najlepšie k jednému z najvýznamnejších štátnych sviatkov Slovenskej republiky, k sviatku svätého Cyrila a Metoda. Nech žije Slovenská republika. Ďakujeme. To bol príhovor predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica. Dámy a páni, múry hradu Devín dnes doslova dýchali našou najstaršou históriou. Oslavy príchodu Cyrila a Metoda sa pomaly končia a my sme veľmi radi, že sme spolu s vami mohli oživiť odkaz, ktorý je tu neuveriteľných 1163 rokov. Ich posolstvo nádeje a viery je stále nadčasové. Pripomína nám totiž, že naše korene siahajú hlboko do vyspelej Európy. Týmito slovami sa s vami lúčim, dámy a páni, milí diváci. Ďakujeme, že ste boli s nami. Želáme vám krásny zvyšok sviatočného večera. Na záver dnešného gala programu zaznie štátna hymna Slovenskej republiky. Dámy a páni, prosím, povstaňte. Čestná stráž čelne. Na poctu. Zbraň! Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia. Slováci ožijú. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo, ale blesky hromu vzbudzujú k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu vzbudzujú Čestná stráž k nohe. Zbraň! Pou.